Keď slovo o skorej časovým penzionovaniu zo SPIO fondu hvaria, že u 2016 roku uslovie za ženy to 37 roky robotného stažu i najmenej 55 roky života, a za chlopoch uslovie 55 roky i 8 mešaci života i najmenej 40 roky stažu. Výmohu za skorej časovú starostnú penziu môž pridať po 31. december toho roku, hvarela Jelica Timotijevič zo SPIO fondu, a od 1. januára še hranica zvihne i za ženy, i za chlopoch. Od 2024. roku hranica za skorej časovú starostnú penziu še vyjednači za všetkých, ta bude vynošiť 40 roky stažu i najmenej 60 roky života. Timotijevič dodala, že za skorej časový odchod do penzii zmenšanie za každý mešac, ktorý chybí, vynoší 0,34%, ale i že toto zmenšanie môže buď najväcej za 5 roky, co vkupno vynoší 20,4%, a penzia navše ostáva zmenšaná.